Je mrazivé ráno. Čakáme na auto, ktorým sa vyvezieme nad Ľubjanou. Mám totiž ojedinelú možnosť byť kameramanom na spoločnej polovačke združenia Žarko. Sme na mieste. Nádherná panoráma, poletujúci sneh, počuť prechod polovných psov. Som očarený. Pomaly sa schádzajú polovníci i honci. Niektorí prichádzajú pešo, väčšina na terénnych autách. Po zvítaní a zapísaní sa do prezenčnej listiny sme už všetci pripravení na zahájenie poľovačky. Vážení polovníci, vážení hostia, ja vás vítam na dnešnej polovačke, ktorá sa uskutoční v úseku Oslany, kde budeme polovať na diviačiu zver, a to v kategórii lančiak a prasata. Takže budeme robiť 3 kola, aby ste vedeli, prvé kolo je stará seč, druhé kolo je rákytie a tretie kolo je dole vôsec. Treba dávať pozor, treba pozor na psíkov, treba na honcov, na susedov. Každý je označený, viditeľne. Treba, radšej nestrieľajte, keď viete, môže tam byť pes, môže tam byť honec. Pustite si to radšej dozadu, nestrieľajte do tribu. Nepoužívajte alkoholické nápoje, lebo môže sa stať. Viete, dajú púkať, skončili doma. Kto napúka, skončili spolovačku, zoberú zbranie. Poprosím ešte kontrolovanie zbraní. Všetci majú to, čo majú napísané, či majú preukázané. Ešte posledné malé úpravy a lovu zdar. Vyrážame do prvého pohonu. Ani mrazivý vietor a sneženie nijako neovplyvňujú dobrú náladu u všetkých zúčastnených. Vedúci ľavého krídla strelcov zadáva postup. Nám pridelili miesto pod skalným kopcom. Dúfame, že sa na nás usmeje šťastie. No i po polhodinovom mrznutí sa neozval ani výstrel, ale nevadí, sú pred nami ešte 2 pohony. V takomto počasí dobre padne horúci čaj. Prestávku využívame na 10. Práve sa začína druhý pohon. Sme tesne pod Žarnovom, v oblasti nazývanej Rákytie. Neustále pofukujúci mrazivý vietor a sneženie spôsobili, že videokamera zamrzla a nebolo vôbec možné natáčať.
Ale zima ma predsa nemôže zastaviť. V poslednom pohone sa honci snažia vyplašiť diviaky. Máme poslednú príležitosť. Niečo sme zazreli. Opäť sú to lane. Tentokrát však už nie 2, ale celé stádo. 21 kusov. Zazneli prvé výstrely. Tady idú diviaky. Zvuk lesnej trúby nám dáva najavo, že táto poľovačka je na konci. Ale strelci však neobyšli na prázdno. Podarilo sa im uloviť 5 prasát. Po ocenení lovcov zálomkom z voňavej čečiny čakala na všetkých chutná poľovnícka večera.